V známom čase vám prinášame správy Slovenskej televízie. Želáme vám dobrý večer. Vojna extrémistom. V Nitre prepadli dievča, polícia avizuje tvrdé opatrenia. Vráťte peniaze. Spor medzi ministrom Harabinom a ex-ministrom Lipšicom. Ramzes II. Sa sťahoval, faraónovu sochu ohrozoval smog. V Nitre sa dnes ráno odohral ďalší extrémistický útok, pravdepodobne aj s národnostným potónom. Dvaja mladí, vyholení muži v kožených bundách prepadli 23-ročnú vysokoškoláčku maďarskej národnosti. Ešte sa vrátim k prípadu Českej komerčnej banky. Tá už peniaze klientom vrátila. Pekný večer. Tešíme sa na vás aj zajtra. Dovidenia. Dovidenia. Vdovec Leo sa po rokoch vracia domov ku svojej sestre, kde stretáva lásku z mladosti. Prestaň už na ňu myslieť. Je niečo, čo vo vás prebudí neskrotnú vášeň? Nikdy som ťa neprestal milovať, Caroline. Chceš vrátiť čas? Ako by sa nič nestalo? Je niečo, za čo sa oplatí bojovať? Môžeš mi odpustiť. Spoznajte silu lásky a zažite svoje tajné túžby v romantickom príbehu Rozamundy Dočerovej Očami lásky. Dnes večer na Jednotke. On je archeológ, ktorý objavil pozostatky prvej ženy na svete. Uvaď ju, prosím ťa, Billy. Ona je modelka, ktorá potrebuje uniknúť pred bývalým milencom. Čo ste vy? Poďme rýchlo preč. Alebo nie. Ani vo sne mi nenapadlo, že ju nájde. Tak si na ňu dávajte pozor. Nevinná hra sa im vymkne z rúk. Toto je Laura. A zrazu už nikto nevie. Je krásna však. Kým vlastne je. Muž a žena, ktorí pred 2 miliónmi rokov kráčali vedľa seba. Gérard Depardieu. Veľký príbeh lásky. A Sigourney Weaver. Možno prvý na svete. V romantickej komédii. Najprv nás navladia a potom zašľapnú. Jedna alebo dve ženy. Dnes večer na Jednotke. Okresného prokurátora Toma Logena čaká vytúžené povýšenie. Rád by slyšel toho, kto sa mal stáť příštým státnym návratným. Kým sa nezistí, že sa zaplietol s nebezpečnou dvojicou. Niekto chodí na fotbal, ja chodím k soudu. Laura a Chelsea sú tým posledným, čo potreboval. Chytnú vám taxi. Ja si ho chytnú sama, díky. Robert Redford zažiari v komédii Orlie práva. V piatok večer na Jednotke. 1. september tradične otvára dvere v Slovenskej televízii. Na prehliadke 50-ročnou tvorbou stretnete osobnosti, ktoré ste dávno nevideli, ale aj tie, čo sa vám denne prihovárajú z televíznej obrazovky. Príďte sa zoznámiť s tvorcami, zavedú vás do zákulisia a všetko, čo je v reláciách skryté, uvidíte. Deti pozývame do rozprávky, dospelých do histórie, ale aj do zmenárne. A nakoniec na koncert. Hrá Exit 40, Gladiátor, Pavol Hamel a PH. Deň otvorených dverí v Slovenskej televízii 1. septembra od 10. do 17. Na Jednotke. Dvere do Slovenskej televízie vám v tomto roku otvára Slovnaft. Váš partner na cestách. Vyberte si z našej skvelej ponuky atraktívne Véčko Nokia. Inteligentný a štýlový telefón získate za výbornú cenu už od 1 koruny na predajných miestach spoločnosti Orange Slovensko. Vždy ťa chytí. Rádio Express. Ružomberská snaha o postupový zázrak. Pohárová odveta čaká aj Artmediu. Tresty za divácke výtržnosti v plnom rozsahu.
Vitajte pri športe, dobrý večer. Futbalisti majstrovského Ružomberka sa o malú chvíľu v domácej odvete tretieho predkola Ligy majstrov proti CSKA a Moskva pokúsia o takmer nemožné zmazať.